Opice. Opice. Nie, už to kušeš, áno, hej. Pán Burdiga, ako sa volá toto plemeno šteniatok? Čínsky chocholatý pes. Delí sa vlastne na dve varianty. Je dlhosrstý, powder puff, to, čo vidíte. A ešte sú samozrejme, že naháči. Máme aj naháčov, len momentálne sú groomerky. Vy máte chovnú stanicu? Áno, včelskú stanicu Royal Casovia. Lebo keď chcete odchovávať šteniatka tak, aby mali aj rodokmene, tak musíte mať riadne registrovaný, chránený názov chovateľskej stanice v Belgicku. A áno, máme chovnú stanicu, takže vlastne šteniatka aj budú, respektíve sú s rodokmeňom. A pre koho sú určené takéto šteniatka? Primárne pre ľudí, proste, ktorí majú radi psov, ale hlavne pre ľudí, ktorí potrebujú alebo chcú psa do bytu. Je to primárne bytové plemeno, ktoré samozrejme môžete chodiť vonku venčiť a tak ďalej a tak ďalej. Powder puffy sú v tom jednoduchší, čo sa týka srsti a teda nemusíte ich obliekať v zime a tak ďalej, lebo tí naháči sú predsa len citlivejší a čím svetlejšia pokožka, tak tým je vyššia starostlivosť potom o toho naháča. A pri powder puffoch, pokiaľ s ním nechcete chodiť na výstavy, tak tá starostlivosť o srdc je úplne zanedbateľná, takisto jak pri iných plemenách bytových, ktoré sa chovajú bežne doma. Hovorí sa o čistokrvných psíkoch, že sú náročné na lekárskú starostlivosť, na veterinársku teda starostlivosť. Je to takto aj s týmto plemenom? Vôbec nemyslím. Je to štandardná zdravotná starostlivosť ako pri akomkoľvek inom plemene. Jasne, potrebuje byť pravidelne očkovaný, predtým odčervený. Štandardne toto plemeno nemá už teraz vlastne žiadne často vyskytujúce sa vady, tak ako aj pri inom plemene sa niekedy nejaké nedostatky samozrejme, že vyskytnú. Bolo by klamstvo to nepriznať, lebo sa to stane. Nám aktuálne v tomto vrhu sú všetky zdravé a absolútne v poriadku. Ich rodičia sú takisto zdraví, robia sa u nich dokonca genetické testy na vyšetrenie očí a tak ďalej. A ich rodičia, aj otec, aj matka sú zdraví, aj genetické testy majú v poriadku, čiže je predpoklad aj, že aj šteniatka by mali byť po tejto stránke samozrejme, že OK. Čo pre takých ľudí, ktorí nechcú vyslovene, že psíka s papiermi, ale majú rodinu a chcú si kúpiť domáceho miláčika, je toto vhodné plemeno? Úplne by som povedal, že najvhodnejšie plemeno. Je síce menej známe na Slovensku, čínsky chocholatý pes, ale je úplne ideálny. Je to neskutočne roztomilé, veľmi kontaktné plemeno, úplne úžasné do bytu, alebo do domu, proste do rodiny, alebo aj pre samostatne, alebo osamelo žijúceho človeka. Je to nesmierne kontaktný, ak som hovoril, pes a vďačný. Určite budú s nimi takí šťastní a spokojní, jak sme aj my. Máme ich momentálne 11, teda spolu so šteniatkami. A úplne mi to vyplňa život a som šťastný a spokojný, lebo toľko radosti, koľko vám dokáže ten pes a zvlášť toto plemeno dať, to je niečo neskutočné. Obidvaja, aj matka, aj otec sú šampióni. Dokonca otec je šampión aj v Spojených štátoch, momentálne je v Poľsku, preto sme využili príležitosť a boli sme páriť našu sučku v Poľsku. Bolo to komplikované vôbec vybrať jej budúceho partnera, to je asi to najkomplikovanejšie, rozhodnúť sa a vybrať správneho otca pre šteniatka, ktoré chcete odchovať. Čiže obidvaja sú šampióni, jak matka, tak otec a takisto aj naši ďalší psi, dokonca Tara, ktorú máme, Garden Roses, sa zúčastnila v minulom roku, myslím, nejakých vyše 70 výstav, z toho vyše 80% výstav vyhrala. Boli sme dokonca v Anglicku na Crafte na výstave, kde získala raz 2. miesto a 2-krát 4. miesto z pohľadu powder puffov, teda tej dlhostrstej varianty bola vlastne neoficiálne prvá, čiže vyhrala vlastne úplne najprestížnejšiu výstavu, ktorá pre týchto psov na svete je. Bola to zábava cestovať do Anglicka autom, lebo psa na palubu do Anglicka zobrať nemôžete a do podpalubia psa proste jednoducho nedám, takže sme išli z Košic do Anglicka autom. Bola to celkom zábava, ale vyplatilo sa a zožali sme naozaj veľmi veľký úspech. Takisto aj naši ďalší psi, máme aj 2 naháčov, teda nie puffov tých dlhosrstých, ale 2 naháčov, len sú, jak som hovoril, momentálne u groomerky, ale však ešte prídu snať. To stihneme. Jeden je z Nemecka, z chovateľskej stanice von Šimbaši a ďalší je z ruskej chovateľskej stanice Famrus od pani Kadošníkovej. Obidvaja sú to veľmi pekní psi, ale sú to ešte šteniatka, menšie štenia a väčšie, ale stále štenia. Čiže už povyhrávali pár výstav, aj na budúci týždeň zhodou okolností ideme
cez víkend na výstavu. Koľko stojí také šteniatko? Je to veľmi individuálne. Ide o to, že či potrebujú psa alebo chcú psa na výstavy a s ním sa tomu venovať nejakým spôsobom, alebo naozaj ako domáceho miláčika. Väčšina ľudí samozrejme chce psa ako domáceho miláčika. V zahraničí sa ceny hýbu od 2000 eur vyššie. Samozrejme, ja si som vedomý toho, že na slovenské pomery je to úplne šialená cena, čiže my ich budeme predávať podstatne lacnejšie. Podstatné je pre mňa skôr, aby sa dostal do dobrej rodiny, aby ten pes bol šťastný a spokojný a potom, keď to tak bude, a hlavne ideálne, keď by ostali aspoň nejaký v Košiciach, lebo žiaľ záujemcov máme primárne zo zahraničia, ale radšej by som aspoň 2-3 umiestnil niekde v Košiciach, respektíve na východnom Slovensku, aby ich mal človek šancu aspoň raz za čas vidieť, lebo predsa tá komunikácia s zahraničím je trochu komplikovanejšia. A tá cena bude samozrejme prispôsobená košickým, respektíve slovenským podmienkam, lebo ako je jasné, že 2000 eur za štenia na Slovensku, to buďme realisti. Ako sa môže taká rodina z Košic ozvať? Úplne jednoducho máme náš web royalkasovia.sk, kde sú odkliky na náš Instagram, Facebook, kde je kvantum videí a fotiek, jednak z úspechov našich psov vo všetkých možných výstavách, ktoré sme absolvovali, ale aj zo šteniatok. Odkedy sa narodili, vlastne od prvého dňa je tam kopec videí, ako rastli až do dnešného dňa. Na našom Facebooku Royal Kasovia, alebo Instagrame Royal Kasovia, alebo webe royalkasovia.sk nájdete kontakty na nás a viete nám napísať správu a následne sa vieme stretnúť, viete si šteniatka pozrieť, lebo treba ich vidieť, treba si prispôsobiť prostredie, z akého to kupujete. To je veľmi dôležité, aby ľudia nekupovali zvieratá z tých katastrofálnych množiarní a neviem čoho všetkého, z pofiderných chovov. Tu je o psa naozaj, aj ako vidíte, od malička postarané, jednak s láskou, ale hlavne dostanú všetko to, čo majú dostať a potrebujú, aby boli zdravé, aby boli socializované a tak ďalej. A samozrejme plus k tomu je na našom webe sú aj informácie pre začínajúcich chovateľov alebo majiteľov psov, kde si vedia prečítať vlastne a čerpať informácie aj potom, keď už budú mať psa, ako sa o psa starať, ako ho očkovať ďalej, čomu sa treba vyvarovať, ako pripraviť prostredie pre psa, čo treba urobiť, ako si dohodnúť veterinára, čo robiť vo veterinárnej ambulancii. Proste je tam kopec informácií, ktoré štandardne pri takých všelijakých možných chovoch nedostanete. Proste vám to predajú a viac ich pes nezaujíma. U nás ja stále hovorím, u nás, keď sa predá štenia, u nás sa vytvára zväčša priateľstvo s tým človekom, ktorému psa predáme a sme naďalej v kontakte. Samozrejme, niekto je viac kontaktný, niekto menej, niekto si chce kúpiť psa a mať ho sám pre seba, čo treba rešpektovať. Je to pochopiteľné, keď je to jeho pes, ale väčšina ľudí komunikuje, aj sa s nami radí, aj následne nám píše, alebo telefonuje a my im stále sme pripravení pomôcť a samozrejme vysvetliť v konečnom dôsledku. Je to aj v našom záujme, však to šteniatko potom robí zase meno aj našej chovateľskej stanici a vôbec práci, ktorú s tým robíme.